Dobrý deň, vítam vás pri počúvaní druhého podcastu o ochorení sklerózy multiplex. V tomto dieli sa budeme rozprávať opäť s pani doktorkou Miriam Fedičovou, primárkou oddelenia neurológie v nemocnici Louisa Pasteur v Košiciach. Pani primárka, v prvom diele sme sa rozprávali všeobecne o skleróze multiplex. Mohli by ste nám v krátkosti zhrnúť, čo je to za ochorenie? Roztrúsená skleróza je chronické neurologické ochorenie, ktoré poškodzuje centrálny nervový systém, mozog a miechu. Poškodenie týchto orgánov sa deje dvoma spôsobmi, a to jednak autoimunitným zápalom a stratou nervových buniek, ktorú nazývame neurodegeneráciou. Imunitný systém napadá ochranný obal nervových vlákien, ktoré označujeme myelín. Vlákno sa tak stáva zraniteľne, stenšuje sa, rozpadá sa, zaniká aj nervová bunka, ku ktorej to vlákno patrí. A tak je problém v komunikácii nastáva medzi mozgom a zvyškom tela. A zápal môže poškodiť akúkoľvek časť mozgu a miechy a preto má toto ochorenie roztrúsená skleróza a veľmi rozmanité klinické prejavy. Má u každého pacienta rovnaký priebeh alebo ho vieme rozdeliť do nejakých konkrétnych skupín? U každého pacienta je rôzny klinický priebeh ochorenia, ktorý samozrejme, že aj v rámci jedného pacienta sa môže meniť v priebehu choroby, v priebehu ochorenia. My poznáme a my pacientov vlastne triedíme na pacientov s relaps remitujúcou formou. To sú pacienti, ktorí majú splanutie, relaps, klinické príznaky ochorenia a po preliečení týchto klinických ťažkostí nastáva obdobie remisie, stabilizácie klinického stavu. A potom asi 15% pacientov prechádza do sekundárne progresívnej formy, kde ten priebeh ochorenia vlastne plynule sa zhoršuje tie klinické príznaky. Viete nám dať nejaký príklad konkrétny? Tak konkrétny prípad. Príde napríklad pacient k nám do ambulancie, kde prekonal zápal zrakového nervu, či už spomínanými ťažkosťami, ako sú bolesti za okom, zhoršenie vízu. Po akútnom preliečení takéhoto klinického príznaku má obdobie plnej stabilizácie, kedy nemá žiadne neurologické ani iné príznaky a to je relaps remitujúci priebeh. Potom máme pacienta, ktorý už má niekoľko rokov roztrúsenú sklerózu a prichádza do ambulancie a spomína, že už v priebehu roka si všíma, že už je taký nevýkonný, nevie prejsť takú vzdialenosť ako predtým a rôznymi diagnostickými parametrami vieme vysloviť podozrenie, že dochádza u neho k progresii neurologického symptómu, čiže prechádza do sekundárne progresívnej formy, fázy svojho ochorenia. Keď sa bavíme, že je to veľmi individuálne od pacienta k pacientovi, vieme to definovať nejako vekom, alebo je to naozaj veľmi individuálne u každého pacienta? Tak je to veľmi individuálne a zistiť tú hranicu prechodu z relaps remitujúcej formy do sekundárne progredujúcej formy je naozaj veľmi obťažné aj pre špecialistov, ktorí sa zaoberajú roztrúsenou sklerózou. Keď ako pacient by som mala už diagnostikovanú sklerózu multiplex a prídem k vám do ambulancie, ako viete, kam ma máte zaradiť? Aké vyšetrenia ma čakajú? Tak k nám do ambulancie príde pacient s kompletnými vyšetreniami zo spádových neurologických oddelení, čiže ako sme v prvom podcaste rozprávali, prichádza už s diagnózou, čiže má vyšetrenie mozgomiechového moku, prináša so sebou magnetickú rezonanciu a má aj vyšetrenia, kde sú vylúčené iné alternatívne ochorenia, myslím hematologické vyšetrenie, reumatologické vyšetrenie, endokrinologické. S pacientom realizujeme pohovor, kde najprv sa opýtame, že ako začal jeho klinický obraz, aké klinické ťažkosti mal pacient. Ďalej je veľmi pre mňa dôležité, že či je to žena alebo muž, či plánuje a v akej dobe rodičovstvo. Ďalej sa zaoberáme
Všímame si na magnetickej rezonancie zmeny, aké sú, či je ten nález na magnetickej rezonancii prognosticky nepriaznivý alebo nie. A okrem týchto parametrov samozrejme musíme zvažovať aj potreby pacienta a zamerať sa na jeho životný štýl. Už sa približujeme k tomu a už ste to aj spomínali. Vedeli by ste nám opísať, akú liečbu vo všeobecnosti poznáme? Naozaj aj napriek intenzívnemu výskumu sa v súčasnosti nepodarilo vyvinúť liek, ktorý by roztrúsenú sklerózu natrvalo vyliečil. Ale dnes my poznáme a máme širokú paletu liekov, ktorých cieľom je spomaliť tú aktivitu ochorenia a zmierniť postihnutie pacientov, čiže zachovať jeho neurologické, kognitívne, telesné funkcie čo najdlhšie. My indikujeme dlhodobú farmakologickú liečbu, ktorú nazývame ako liečbu ovplyvňujúcu prirodzený priebeh choroby, známu aj pod skratkou DMT z anglického spojenia Disease Modifying Treatment. Čo to znamená pre pacienta? To znamená, že mu už rovno nasadíte nejaké lieky, alebo liečite len príznaky, alebo liečite aj konkrétne sklerózu multiplex? Tak áno, týmito DMT liekmi, ktoré indikujeme u pacientov, je to liečba celoživotná. My vieme len spomaliť tú progresiu ochorenia, toho postihnutia. A potom samozrejme, že rôzne neurologické symptómy, ktoré sú u pacienta, potom vieme liečiť symptomatickou liečbou. Takže tomuto sa hovorí presne komplexná liečba? Áno, komplexná liečba okrem farmakologickej liečby zahŕňa aj nefarmakologickú liečbu, kde si treba uvedomiť, že naši pacienti majú postihnuté rôzne pohybové funkcie, čiže je veľmi dôležité pravidelné cvičenie, rehabilitácia so zameraním na rôzne neurologické ťažkosti, s ktorými prichádzajú k rehabilitačným lekárom, ktorých vyšetria a nastavia ich na určité režimy liečebné, rehabilitačné. Ale čo ak nastavená liečba nezaberá? Ale myslím tým aj tá farmakologická, ale potom aj tá, ktorá je podporná. Tu by som chcela vlastne povedať najmä to, že hneď keď my začneme pacientov s roztrúsenou sklerózou liečiť našimi liekmi DMT, tak mali by byť v našom pravidelnom sledovaní, kde my hodnotíme tú liečbu každých 12 mesiacov. Hodnotíme jeho klinický stav, a to ataky v uplynulom roku ochorenia, potom zmeny na magnetickej rezonancii, ktorú vykonávame raz ročne. A samozrejme, že aj moderná doba prináša rôzne ďalšie ukazovatele, ktoré ešte nie sú bežné v klinickej praxi, ale v blízkej dobe budú zaradené. Sú to doplnkové klinické testy, napríklad test chôdze na 7,5 metra alebo 9-jamkový kolikový test funkcie horných končatín. Potom sú to testy kognitívnych funkcií. Meriame aj objem mozgu, tkaniva a sivej hmoty pomocou špeciálneho softvéru magnetickej rezonancie či hladiny neurofilamentov. Neurofilamenta sú to bielkovinové štruktúry, ktoré sú súčasťou nervových buniek a ich hladinu my vieme odmerať jednak v mozgom miechovom moku alebo v krvi. A my keď zistíme, že niektorý zo spomínaných parametrov, ako som to tu už uviedla, má nejakú významnú zmenu, tak to značí, že my chorobu, roztrúsenú sklerózu nemáme pod kontrolou, či klinickou, radiologickou, a mali by sme uvažovať o výmene lieku, čiže toho nejakého preparátu z DMT skupiny, za liek s iným mechanizmom účinku a vyššou účinnosťou. Spomínali ste aj tzv. Ataky. Čo to znamená pre pacienta, že má atak? Atak alebo relaps ochorenia, to je akútne vzplanutie ochorenia, čiže to je tá neurologický prejav, pre ktorý pacient navštíví neurologa. Či sú to nejaké trpnutia, slabosti končatín, poruchy rovnováhy, môže to byť aj poruchy výslovnosti, koncentrácie, či poruchy vízu.
celá táto choroba je nevyliečiteľná v dnešnej dobe, ale čo je cieľom liečby? Áno, roztrúsená skleróza je definitívne v súčasnosti, nevieme ju definitívne vyliečiť, ale našim pacientom stále hovorím, že ju vieme liečiť a vieme naozaj tú progresiu funkčného postihnutia, ktoré je invalidizujúce, spomaliť. Lieky DMT pôsobia rôznymi mechanizmami tak, že oni vlastne potláčajú aktivitu imunitného systému, čiže potláčajú rozvoj zápalu v mozgu a mieche. Chcela by som naozaj ešte zdôrazniť to, že najväčší benefit tejto liečby je v tých časných štádiách choroby, hneď po prvých prejavoch ochorenia, kedy dominuje ten zápalový proces, ktorý poškodzuje nervové bunky, pretože v neskorších štádiách choroby táto zápalová aktivita sa znižuje, niekedy až úplne vyhasína a prevažuje skôr zánik, strata nervových buniek, tá neurodegenerácia a tieto protizápalové lieky, ktoré my vieme indikovať našim pacientom, v týchto fázach majú oveľa nižšiu účinnosť v porovnaní s tými úvodnými štádiami ochorenia. Takže hovoríme opäť o tom, že včasná diagnostika vie vyriešiť aj spomaliť celý priebeh sklerózy multiplex. V súvislosti so sklerózou multiplex sa spomína aj istá škála zneschopnenia EDSS. Vedeli by ste nám bližšie priblížiť, čo to znamená pre pacienta? Áno, my každého pacienta škálujeme tou EDSS škálou. Je to 10-bodová škála, kde my hodnotíme jednotlivé funkčné systémy. Napríklad hodnotíme motorický funkčný systém, senzitívny, pyramidové javy, ktoré bodujeme a potom máme určité výsledné číslo EDSS, ktoré nám hovorí o tej funkčnej zneschopnosti pacienta. Keď to zhrniem, tak máme tu komplexnú liečbu, ktorá zahŕňa farmakologickú časť, ale potom ste rozprávali aj o podpornej liečbe a už ste spomínali aj rehabilitácie. Čo ešte zahŕňa podpornú liečbu a je preplatená poisťovňou? Tak naozaj zdôrazňujeme našim pacientom, že je veľmi dôležitá rehabilitácia a pohyb pre ďalšie fungovanie pacientov, ale súčasťou vlastne starostlivosti o pacienta s roztrúsenou sklerózou je aj psychologická terapia a sociálna pomoc, kde naozaj psychológ dokáže našich pacientov naučiť zvládnuť tú adaptáciu na ochorenie. Ako som spomínala, sú to mladí ľudia, ktorí prídu a keď takúto diagnózu im v našich ambulanciách povieme, tak naozaj sú z toho zdrvení a ďalej dokážu vlastne psychológovia pomôcť zvládať rôzne stresové situácie a naučiť ich relaxácie. Čo sa týka rehabilitácie, je to pre pacientov náročné? Je to niečo ako keď je žena tehotná, tak zo začiatku sú tie cviky vlastne úplne v poriadku, ale naozaj pokročilým tehotenstvom je to pre ňu už náročnejšie a náročnejšie. Je to veľmi podobné, alebo je to o niečom inom? Ťažko mi je povedať, či je to podobné, pretože pacient s roztrúsenou sklerózou, ktorý navštíví rehabilitačného lekára, on pri vyšetrení vlastne zistí, čo treba rehabilitovať, ktorú časť organizmu, aké cviky mu predpísať a naozaj pacientovi, mladému, ktorý vlastne temer na prvý pohľad nemá žiadne klinické príznaky, mu predpíše iné cviky ako pacientovi, ktorý má už problémy s rovnováhou alebo má slabé horné končatiny. Takže je to veľmi individuálne. Počula som, že z ambulancie posielate ako podpornú liečbu aj k logopédovi alebo dokonca má preplatenú aj kúpeľnú liečbu. Čo všetko toto prináša tým pacientom? Áno, tak ja pracujem na pracovisku, kde máme možnosť našich pacientov smerovať aj k logopédom, pretože logopédovia to je naozaj taký úzky profil pre každé pracovisko a pacienti majú nárok na kúpeľnú liečbu a to raz ročne, ktorá je plne hradená zo zdravotnej poisťovni. Môže len psychológ vyriešiť stav pacienta alebo posielate aj na špeciálne psychoterapie, pokiaľ je zasiahnutá nejaká časť mozgu?
Áno, našich pacientov posielame k psychologovi, ktorému doporučujeme vlastne určité vyšetrenia, či u pacienta sa dominuje nejaká depresívna symptomatika, alebo naozaj treba zvládnuť adaptáciu na ochorenie a potom vlastne ten psychológ, ak má možnosť vlastne aj psychoterapie, tak si týchto pacientov pozýva k sebe a v rôznych pravidelných intervaloch pracuje s nimi, robí psychoterapie, kde časť tej psychoterapie samozrejme je aj v domácom prostredí za podpory rodiny a priateľov. Keď to teda zhrniem, tak pacient má veľmi dobrý priebeh a môže ho mať aj celý život a môže žiť celý život so sklerózou multiplex a neskončí na invalidnom vozíku, pokiaľ má dobré sociálne, rodinné zázemie, pokiaľ dodržuje podpornú liečbu a vy to robíte presne tak, aby to bolo šité na mieru každému pacientovi. Ale čo môže ešte pacient sám spraviť preto, aby svoj stav zlepšil? Tak naozaj okrem toho, že my lekári predpíšeme liečbu, ktorým vieme nejak ovplyvniť samotné ochorenie, tak pacient musí urobiť zmenu v svojom životnom štýle a to každý pacient, ktoré vie potom priaznivo ovplyvniť priebeh svojho ochorenia, vyhýbať sa stresu, alkoholu, fajčeniu a veľmi dôležitý je pohyb a rehabilitácia. Vaša liečba je podložená výskumom, ale čo ak si niektorý pacient nájde niečo na internete a príde s nejakým v úvodzovkách zlepšovákom? Mal by to konzultovať s neurologom? Tak naozaj treba zdôrazniť, že súčasné poznatky o dlhodobej liečbe, ktorá ovplyvňuje priebeh ochorenia roztrúsenej sklerózy, sú podložené dôkazmi. A je veľmi dôležitá spolupráca pacienta s nami lekármi, ktorá je postavená na vzájomnej dôvere a dostatku informácií o chorobe z overených zdrojov. Pacienti prichádzajú do ambulancií a vždycky nám dávajú, alebo väčšina z nich nám dáva aj rôzne otázky týkajúce sa alternatívnej liečby, tak v týchto prípadoch naozaj s pacientami o akú liečbu, s akou oni prídu, trpezlivo prediskutujeme a vysvetľujeme, prečo nie. Teda je to o celoživotnej disciplíne u toho pacienta, o prijatí všetkých možností, ktoré má a nastavení liečby, ale ak sa pacientov stav zlepší, môže s liečbou prestať? Áno, aj s tým sa stretávame, že mladých ľudí, ktorých vieme v súčasnosti liečiť vysoko účinnou liečbou a zastabilizujeme ju na 2-3 roky, tak potom prichádzajú k nám do ambulancie, oni sa cítia úplne zdravo, nemajú žiadne ťažkosti, žiadne problémy, tak odmietajú pokračovať v tejto liečbe a naozaj by som chcela tu zdôrazniť, že roztrúsená skleróza je to celoživotné ochorenie s celoživotnou liečbou. Ďakujem veľmi pekne pani doktorke Miriam Fedičovej, ktorá nám v prvom podcaste priblížila diagnostiku ochorenia sklerózy multiplex. V tejto časti sme sa venovali liečbe tohto ochorenia a v ďalších častiach si priblížime sklerózu multiplex a graviditu. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj ja.